Najprv si musíš uvedomiť jednu zásadnú vec, a to, že v mori nikdy nie si sám. Treba si dávať veľký pozor, lebo aj malý dravec sa môže zmeniť na skutočnú krvilačnú beštiu, ak zacíti pach potravy. Lenny, priprav potravu. Vypustite Sharkyho. Ignoruj ho, poriadne ho ignoruj. Nevšímaj si ho, nič, ideš. Drž to. Poď, postoj. Poď na to, na prednú nohu, poď viac na prednú nohu. Našlapni to, poď. Otoč to. Bojuj. Ešte, ale však jo, Robert, všímaš to, Bojíš sa o svoje bermudy za 3,5? Ešte to udrž. Ak ste zvládli malého dravca, netreba si gratulovať. More je totižto plné veľkých. Dobre si zapamätajte, čím väčšia plutva, tým väčší predátor pod ňou. Chlapci, nestiačka, idem do fička, to je on?